Dobrý večer, sme radi, že ste sa pripojili na seminár v ústrety budúcemu tisícročiu. Chceme vás privítať. Začneme s San Franciskom. Ja spomeniem Pidgin. V angličtine Pidgin prečítal pozdrav, dobrý večer. Dúfam, že som to dobre prečítal. Takže dobrý večer do Sydney, Austrália, do Černošského zboru, ktorý je tam pripojený. A hola do Panamy. Hola. Takže som si aj z španielčinu. Ja ešte chcem pozdraviť zbor Fairbanks na Aliaške, a to je najsevernejší zbor, pokiaľ vieme, ktorý sa na nás pozerá. Veľký pozdrav tiež do Lipiku v Chorvátsku. Vítajte na seminári v ústrety budúcemu tisícročiu. Veľká skupina filipínskej mládeže v Glendale v Kalifornii, aj tých pozdravujeme. Pekný príbeh som včera čítal v Chicagu, korejský zbor. Býva tu v Berrien Springs, chodí do školy, ale každý deň autom chodí do Chicaga, to je okolo 160 kilometrov. A 10 ľudí bude pokrstených nasledujúci víkend v tomto zbore. Brian, máme radosť, že sa ti tak darí vo zbore. Dwight a Bernie sa dohadovali, kto dostane kravatu, no mne ju ani neponúkol, ale z Kalifornie sme dostali. Som dostala ja takýto darček, lebo mne tú kravatu ani neponúkli. This is a picture of my mountain. This is Mount Shasta. They sent it to me. To je vrch Shasta. Vrch Shasta. Somebody please name a mountain after Bernie. Keby ste niekto aj po mne pomenovali vrch, hovorí Bernie. Takže ďakujem vám, ktorí ste mi poslali. Máme nádherný program pre vás pripravený. Zaspieva kvarteto z Breath of Life, černošského televízneho programu. Viac ako 10 rokov už spolu spievajú. Často sa objavujú v televíznom programe Breath of Life, ktorý mnohí zo severoamerických poslucháčov poznajú. Zaspievajú pieseň o Ježišovi Kristovi. Kristus je všetko. Christ is all. Christ is all. We
Yes, Christ is all. He means more to me than this world's riches. And he is my sight, my guiding light through pathless seas. Well, it's mighty nice to own a Christ. Who will my friend be? Christ is all and all this world to me. Na tomto svete nemám domy, polia, drahé odevy alebo ozdoby, Ježiš je pre mňa všetko. Ďakujem kvartetu. Nič nevyjadruje pravdu vystižnejšie než Kristus je všetko. Kristus je všetko. Nie ste radi? Pán Boh je skutočne dobrý. Stále. Boh je k nám stále dobrý. Ďakujem vám. Walt Pearson je kazateľ, ktorý vystupuje v tejto televízii Dých života. Chcem vám povedať dva príbehy, prvne začneme. Prvý je z južnej Floridy. Som radí, že ste tam. Mordecai Duché, v piatok mi to poslal, je to Žid, ktorý sa stal adventistom 7. dňa. Žije na južnej Floride, kde je kazateľom zboru a pracuje medzi Židmi. Snažíme sa pracovať, náš zbor je chrámom adventnej nádeje. Mnohí Židia chodia na seminár v ústrety budúceho tisícročia. Minulú sobotu bol pokrstený mesiánsky rabi. Mesiánsky rabi bol pokrstený. A mnohí z jeho bývalého zboru tam boli prítomní. He shared in the baptismal waters and spoke about the next millennium seminar and the appeal that was made the other evening. Spomenul o svojej poslednej kázni, seminár ústrety budúcemu tisícročiu a vyzval ľudí, aby ho navštevovali. Ďalší príbeh z Rumunska. V Rumunsku je najväčšie. 60 tisíc ľudí prichádza každý večer. Najväčšie, najviac ľudí v Európe. Kazateľ ide každé ráno o 5.
do zboru. Zapne reproduktory. Ráno vedľa sa nachádza nemocnica, aby išiel do zboru, aby natočil video, ale otvorila zdravotná sestra otvorila okno, sa jej páčila hudba a druhého rána znovu počúvala takto a vždycky ráno o 5. počúvala a tak prijala Boha ako svojho spasiteľa vďaka hudbe, ktorú počula z vedlejšieho domu, z domu vedľa modlitební. A minulý týždeň kazateľ šiel znovu natáčať svoje video a tam našiel kyticu kvetov ako vyjadrenie vďaky tejto citlivej duše. Takže ak počúvate, drahí priatelia, vítame vás a ďakujeme za príbeh, ktorý ste nám poslali. Tieto príbehy sa dejú po celom svete a je to úžasná myšlienka uvedomiť si, že v tejto chvíli dejin na 6 kontinentoch vo viac ako 100 krajinách, v 40 jazykoch, každý večer máte možnosť toto počúvať. Nechce sa mi veriť, že už je to posledný týždeň a budúci týždeň už nebude ďalší seminár. Bernie a 6. zmena vás hrdý. Si ale chlap, Bernie. Tam v štúdiu hore sa ti to podarilo, pekne si to tam odkomentoval. Ďakujem všetkým technikom v štúdiu. Som rád, že odvádzajú kvalitnú prácu a je to pre nás prednosť, že môžeme s nimi spolupracovať a že pracujú pre nás Šasta a ty si najlepšia. Takže budúcu sobotu povieme o tebe viac a rozlúčime sa. Už len 5 večerov. A dnešný večer dôležitá súčasť našeho putovania. A tak ako vždycky, urobíme to aj dnes večer. Prosím, skloňte svoje hlavy a budeme prosiť autora Božej knihy, aby sme ho našli v jeho knihe. Drahý Bože, po celom svete, ako sme zapojení, je našou prednosťou byť účastný tejto neuveriteľnej cesty. 5 týždňov, tak ty si na každom z tých 7600 miest, kde ľudia sú pripojení, či počúvajú prehovor k nám, aby sme jasne rozumeli, čo nám chceš povedať v Kristovom mene. Amen. Chceli by ste sa stať prorokom? Za $450 sa vám môže tento sen splniť. A tu mám dôkaz. Jeden študent tu na univerzite mi požičal video a potom brožúrku mi daroval. Táto brožúrka robí reklamu na školu prorokov vo Fort Worth, Texas, kde Kent Simpson ponúka, aby ste sa stali. Zámerom prorockej školy je výchova ľudí, ktorí majú ucho naklonené k počutiu Ducha Svätého. Na tom nie je nič zlé. Výchovný proces sa začína v prorockej škole. Keď ukončíte prorockú školu, budete vlastniť 10 videokaziet, a potom je tu zoznam titulov. Po dokončení tejto prorockej školy dostanete vysvetenie a kazateľské poverenie od prorockej školy z mesta Fort Worth, Texasu. Stanete sa súčasťou prorockého hnutia tejto služby. Vysvetení a absolventi sa automaticky stávajú súčasťou absolventov tejto školy. Toto združenie tvoria kazatelia s rôznymi duchovnými darmi, ktorí tvoria Božiu armádu, pripravenú bojovať proti okultným silám. $45 za každú lekciu, $450 za každú, za všetky 10 prednášok, poštovné, balné a DPH zahrnuté, môžete použiť svoju kreditnú kartu. Človek si hovorí, za $450 sa stane prorokom, ale človek si kladie otázku, či tu nejde viac o profit ako o profet. O profit ako o prorokov. Pekná slovná hračka v angličtine. V dnešných dobe každý chce mať úžitok zarobiť. Pred pár dňami som dostal toto vydanie bulvárneho plátku.
Proroctvo posledného svätého na smrteľnej posteli, opäť jeden z tých bulvárnych plátkov, ktoré sú vydávané v mnohotisícovom, stotisícovom, miliónovom náklade a tam okultisti dávajú rady hviezdam. A to je číslo 900, ktoré znamená $4 za minútu. Zaplatíte, keď vám okultista, astrolog povie, čo máte robiť. Ako môže logicky, racionálne uvažujúci človek sa v tom vyznať? O čo ide? O podvodníkov, ktorí šikovným spôsobom sa snažia zarobiť na poverčivých a naivných ľuďoch? Alebo je možné, že medzi týmito všetkými trikmi sa nachádza nejaká pravá, skutočná vec, ktorú tieto falzifikáty zatieňujú? Chceme dnes hľadať odpoveď. A tak opakujeme moju prvú otázku. Chceli by ste sa stať prorokom? Buďte opatrní na to, čo odpoviete, pretože pracovné riziko proroka je veľmi vysoké. Väčšina prorokov skončila svoju službu mučenickou smrťou, takže dôchodku sa nedožili a iste ľudia vás budú mať radi, keď zomriete, keď už nebudete, ale za života je to bolestné zamestnanie, ako bude vás bolieť krk, zátylok, pretože každý prorok, ktorý bol sťatý, vám to potvrdí. Nájdime si, čo u Matúša 23. kapitole Ježiš hovorí o tom prorockom fenoméne. 31. strana, Matúš 23. kapitola. Budeme čítať dlhšiu časť. Ježiš tu povie dôležité slova od verša 29. do 34. Beda vám, zákonníci a farizeji, pokrytci, staviate hrobky prorokom a zdobíte pomníky spravodlivých. Vravíte, keby sme boli žili za dní našich otcov, neboli by sme s nimi prelievali krv prorokov. Takto sami proti sebe svedčíte, že ste synmi tých, čo povraždili prorokov. Dovršte teda mieru svojich otcov. Hadi, vreteničie plemeno, ako uniknete odsúdeniu do pekla? Preto hľa, ja vám posielam prorokov, múdrych ľudí a zákonníkov. A vy niektorých z nich zabijete a ukrižujete, iných budete bičovať vo svojich synagógach a presnasledovať z mesta do mesta. Ježiš to používa silné slová, ktorými obvinuje všetkých tých, ktorí odmietajú prorokov svojej vlastnej generácie, zatiaľ čo naoko uctievajú prorokov, ktorí žili dávno pred nimi. Zoberte si napríklad Jána Krstiteľa. Ako hoci nebol baptista, v angličtine Janko baptista, hoci nebol baptista príslušnosťou cirkvi, ale stal sa ako prorok kandidátom pre učeníctvo. Ježiš o ňom povedal tento kompliment. Matúš 11:2-3, strana 14. Ježiš vyslovil taký kompliment ako žiadnemu z ľudí. Prečo Ježiš ho takto pochválil? Keď Ján počul v žalári o Kristových skutkoch, poslal k nemu svojich učeníkov, dvoch učeníkov, aby sa ho spýtali, ty si ten, čo má prísť, alebo máme čakať iného? Chce sa vám veriť, že tento veľký kazateľ, ktorý v judskej púšti mohutným hlasom kázal a vyzýval národ k pokániu a k oživeniu, a ľudia zo široka ďaleka prichádzali po tisícoch, to bol najpopulárnejší kazateľ tej doby. Mal jediné nesmierne dôležité poslanie, pripraviť cestu prichádzajúcemu Mesiášovi. Poznáme príbeh, ako Ježiš prichádza k Jánovi, aby bol ponorený, pokrstený krstom ponorení a počuje hlas tohto proroka do kože oblečeného, zarasteného. A potom, keď bol pokrstený, z neba zaznie hlas, toto je môj milovaný syn, ktorého som si vyvolil. Ján vedel, že je v prítomnosti Mesiáša. Ján to počul. A napriek tomu, niekoľko mesiacov neskôr,
Ján sa dostáva do väzenia, je zúfalý, skľúčený a skleslý. Dokonca aj tí najzbožnejší mužovia a ženy, najväčší priatelia Boží sú v živote niekedy sklamaní. Viete, to je povzbudenie pre človeka, ako ste vy, ako som ja a vy. Niekedy cítite sklamanie v živote. Čím viacej sa snažíte ísť za Bohom, tým ťažšie veci prichádzajú do vášho života. Aj tí najlepší Boží priatelia to prežívali niekedy. V jednej z klasických kníh o Ježišovom živote s názvom Túžba vekov je uvedená táto veta o živote Jánovom. Prichádzali chvíle, keď jeho ducha trápilo našepkávanie démonov a kedy ho prepadával tieň hrozného strachu. Túžba vekov, strana 144. To sa môže stať každému z nás. Tu je tento smelý prorok, ktorý sa odváži pozrieť kráľovi Herodesovi do očí a povedať: ty cudzoložný král, nie je ti dovolené, aby si mal za ženu bratovú zákonitú manželku. A vybral si toho zlého človeka. A to je problém s prorokom, pretože prorok vždycky ukazuje na hriechy ľudí. A tak Herodes sa rozúril, uvrhol proroka do väzenskej kopky. A budeme čítať z verša 4. Matúša v 11. kapitole, strana 14, od 4. verša. A Ježiš im odpovedal: choďte a zvestujte Jánovi, čo počujete a vidíte. Slepí dostávajú zrak, chromí chodia, malomocní sa očistujú, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú a chudobným sa zvestuje evanjelium. Blahoslavenie, kto by sa nepohoršil na mne. Zatiaľ, čo odchádzali, Ježiš začal hovoriť zástupom o Jánovi: a čo ste vyšli vidieť? Vari človeka oblečeného do jemných šiat? Veď tí, čo nosia jemné šaty, bývajú v kráľovských domoch. Kvôli čomu ste vyšli? Čo chcete vidieť? Chcete vidieť kazateľa v peknom obleku? S peknou kravatou? Čo ste teda vyšli vidieť? Od verša 9. Čo ste vyšli vidieť? Proroka? Áno. Hovorím vám aj niečo viac ako proroka. Toto je ten, o ktorom je napísané: hľa, posielam pred tvojou tvárou svojho posla, ktorý pripraví cestu pred tebou. Amen, hovorím vám. A teraz príde ten kompliment. Medzi narodenými zo ženy nepovstal nikto väčší ako Ján Krstiteľ. Ale aj ten najmenší v nebeskom kráľovstve je väčší ako on. 15. strana. Tu je to najväčšia podsta, akú Ježiš kedy vyslovil o smrteľnom človekovi. Medzi všetkými tými, ktorí sa narodili zo ženy, nebol väčší prorok ako Ján Krstiteľ. Ale to je taký ten polovičný kompliment, pretože druhá polovica verša pripomína, že aj tí, ktorí sa narodili po Kristovi, sú najšťastnejší. Áno, Ján Krstiteľ sa narodil pred Kristom, ale tí, ktorí prídu v našom letopočte po narodení Ježiša Krista, kto by z nich najprivilegovanejších ľudí zo všetkých? Čo má spoločné Ján Krstiteľ s našimi prednáškami v ústrety budúcemu tisícročiu a s hľadaním večného priateľstva s Bohom? Niekoľko týždňov študujeme biblickú pravdu a tam sa dozvedáme, že Boh má hlboký záujem o osobné priateľstvo s každým človekom. A príbeh o krste. Ako sme videli, dnes boli pokrstení manželia spolu. Niekedy muž musí ísť prvý, niekedy žena musí ísť prvá, aby zostali verní svojmu svedomiu. Ale keď manželia idú spolu a povedia: chceme nasledovať Ježiša v celom svojom živote, v našej rodine, to je nádherné. A čo to má spoločné s Jánom Krstiteľom? Viac, než sa zdá na prvý pohľad. V poslednej prednáške sme hovorili o texte zo knihy Zjavenia z 12. kapitole o verši 17. Posledná kniha Biblie, Zjavenie 12.17, strana 285, posledný verš 12. kapitoly. Drak sa na ženu nahneval a odišiel bojovať proti ostatným z jej potomstva. Drak predstavuje Satana, žena predstavuje cirkev. Drak sa na ženu nahneval a odišiel bojovať proti ostatným z jej potomstva. Ostatku, čiže poslednými z cirkvi. A ako sa poznajú? Ktorí zachovávajú Božie prikázania a majú svedectvo Ježišovo.
Drag je roznevaný na toto spoločenstvo viery, ktoré chráni Božiu pravdu v dobe konca. Samozrejme, že sa hnevá na nich a urobí všetko preto, aby ich zničil, pretože vždycky v dejinách takto pracoval. Kto je tento ľud poslednej doby? To sú tí, ktorí zachovávajú Božie prikázania. Je jasné, že všetkých 10 prikázaní desatora, aj 4. prikázanie, teda 7. deň sobotu, musí to byť súčasťou toho spoločenstva viery. Sú to ľudia, ktorí svetia sobotu, sobotári. A ďalej tu čítame, že vlastnia svedectvo Ježišovo. Čo to znamená? Znamená to svedectvo o Ježišovi? Alebo je to svedectvo od Ježiša? Podívajme sa na dva ďalšie veršie zo Zjavenia, ktoré jasne ukážu, čo predstavuje Ježišovo svedectvo. Zjavenie 19. kapitola, Zjavenie 19, 9, 10, strana 290. Ján vidí videnie a príde za ním anjel a čítame. Padol som k jeho nohám, aby som sa mu klaňal, ale on mi povedal, počúvaj, nie tak, ja som spoluslúžobník tvoj a tvojich bratov, ktorí majú svedectvo Ježišovo. Verš 10. Inými slovami, ďalej sa hovorí, Bohu sa klaňaj, svedectvo Ježišovo je totiž duch proroctva. Ježišovo svedectvo je teda duch proroctva. Čo je to duch proroctva? Takže tri strany ďalej, strana 293, 22.9. Opäť Ján je tak prekvapený tým, čo vidí a padne, aby sa kláňal. A on mu hovorí, ale on mi povedal, počuj, nie tak, som spoluslúžobník tvoj i tvojich bratov prorokov a tých, čo zachovávajú slova tejto knihy. Keď dáte tieto dva verše spolu, 19.10 a 22.9, hovorí, ja som tvoj spoluslúžobník a tvojich bratov prorokov. A v tom prvom verši hovorí, že svedectvo Ježišovo je duch proroctva. To znamená, že spoločenstvo viery na konci času sa bude vyznačovať poslušnosťou Bohu, vrátane zachovávanie 7. dňa soboty a bude vlastniť ducha proroctva, teda bude medzi nimi prorok, ktorý bude poslaný s Ježišovým svedectvom. Poviete, no ale všetky proroctvá Biblie končia poslednou stránkou Novej zmluvy. Podívajme sa do skutkov do 2. kapitoly. 2. kapitola skutkov. Prepáčte, podívame sa na inú knihu, najprv pôjdeme do Amosa, do starej zmluvy. Amos 3.7, strana 887, aby ste to rýchlo našli. Malá kniha, 887, Amos 3.7. Poznáme tento verš, pretože sme ho čítali v prvú prednášku, keď sme hovorili o Titaniku. Amos 3. kapitola, 7. verš. Pretože Hospodin Pán neučiní nič bez toho, že by nevyjavil svoj zámer svojim služobníkom, prorokom. Tu je nádherný obraz Boha. Boha vesmíru, ktorý je našim stvoriteľom a ktorý napriek nášmu nenávisnému a spornému úteku od Neho odmietol sa nás dať. Vždy znovu a znovu k nám prichádza, ide za nami. Neúnavne nás hľadá deň za dňom, storočie za storočím, tisícročie za tisícročím. A v priebehu storočí posiela prostredníctvom svojich prorokov posolstvo deťom, ktoré od neho utekajú. Amos bol pastier, ktorý žil pred 2000 ročiami a Boh mu hovorí, Boh vždy odhaluje tajomstva týkajúce sa budúcnosti svojim priateľom prorokom. Ich poslaním bolo vždy prísť k ľuďom a odovzdať slovo, ktoré od Boha počuli. Premýšľajme nad tým, pred každou väčšou svetovou udalosťou Boh sa snažil prebudiť ľudí
a pripraviť ich na to tým, že poslal svojho proroka, poslal zvláštne posolstvo. Ja vám dám udalosť a vy mi poveste, ktorý prorok tam bol. Predtým, než Boh zničil potopu, svet potopov, mal proroka, ako sa volal? Noé. Prvnež Boh vyslobodil svoj ľud z Egypta, mal proroka, ako sa volal? Mojžiš. Pred hrozným odchodom Izraela do Babylona poslal proroka, ano, Ozeáš a Jeremiáš. Prvnež prišiel Mesiáš na prvýkrát na tento svet, mal proroka, áno, Jana Krstiteľa. Písmo vždy znovu a znovu ukazuje, že v dejinách spasenia Boh vždy posielal prorokov, aby oznamovali vopred ďalšiu veľkú udalosť a varovanie svojim zblúdilým deťom. Myslíte, že Pán Boh bude nejaký škodoradostný, keď straší svoje deti, že má z toho radosť? Sotva, on len chce, aby jeho deti sa pripravili na blížiace sa nebezpečenstvo alebo prichádzajúcu katastrofu. Boh má jeden jediný záujem, taký istý záujem, ako mal Ježiš na tomto svete, lebo on hovorí, syn človeka prišiel, aby hľadal a spasil to, čo zahynulo. Lukáš 19, kapitola, verš 10. Ježiš prišiel, aby hľadal a spasil tých, ktorí by inak zahynuli. A preto Amos 3:7 má pravdu. A z toho môžeme vedieť, že prvne Ježiš sa vráti po druhý krát na túto planetu. Nie je logické očakávať, že pošle svojim priateľom proroka, ktorý ho pripraví na druhý príchod. Samozrejme, bolo by to nelogické a nedôsledné, keby Pán Boh tak nevykonal, neurobil. A zjavenie 12.17 hovorí, že Boh to urobí, že bude dar proroctva. Dar proroctva pre spoločenstvo viery. Tak teraz ďalšia kniha, ktorú som už avizoval, druhá kapitola Skutkov, strana 134. Skončilo sa to druhým príchodom? Skončilo sa to novou zmluvou? A nový zákon potvrdzuje, že nie. Verš 17 a 18. V posledných dňoch, hovorí Boh, vylejem svojho ducha na každé telo. Vaši synovia, vaše dcery budú prorokovať, vaši mládenci budú mať videnia a vašim starcom sa budú snívať sní. V tých dňoch vylejem svojho ducha aj na svojich služobníkov a svoje služobnice a budú prorokovať. Čo to znamená, priatelia? Dar proroctva sa neskončil uzavretím novej zmluvy. Prečo by Boh na konci času náhle opustil svoje deti? To nemá logiku. Vráťme sa späť k našej otázke. Čo má spoločné pochvala, ktorú Ježiš povedal Jánovi Krstiteľovi so spoločenstvom poslednej doby, ktorý tiež bude mať proroka vo svojom strede? Všimnime si znovu tie slová, ktoré povedal Ježiš o Jánovi Krstiteľovi. Zo všetkých ľudí, ktorí sa narodili zo ženy, nebol väčší prorok ako on. To znamená, že nie Amos, Micheáš, Jeremiáš, Daniel, Izajáš, nie. Môžu byť takí veľkí ako on, ale nemôžu byť väčší. Prečo má Ján takúto prominentnú pozíciu? Musela to byť skutočnosť, že bol Bohom poverený, aby pripravil cestu pre prichádzajúceho Mesiáša. Žiadny iný prorok nemal čest to vykonať. A okrem toho ešte je ďalší významný rozdiel medzi Jánom a ostatnými starozmluvnými prorokmi. Viete, aký je to rozdiel? Ján Kristus nenapísal žiadnu knihu Biblie. Ani jedno slovo. Ježišov kompliment do Jánovi dokazuje dve veci.
Poprvé, človek nemusí napísať žiadnu knihu, nemusí byť mať knihu v Biblii na to, aby bol považovaný za proroka. Po druhé, nemusí napísať biblickú knihu, aby bol považovaný za veľkého proroka. Najväčší prorok všetkých čias nenapísal ani jediné slovo v Biblii. Bol jediný prorok, ktorý nenapísal nič. Počuli ste o prorokovi Eliášovi? Počuli ste o Elizeovi, o Gádovi, Achiášovi, Šemajášovi, Idovi a Obédovi? Väčšinou pravdepodobne nikdy nie. Sú to ľudia, ktorí boli proroci, ale nikdy nenapísali žiadnu knihu Biblie. Nemusíte byť autorom biblickej knihy, aby vás Boh považoval za proroka a nazval prorokom. Dokonca môžete byť prorokom a napísať prorocký spis, ktorý sa nikdy nedostane do Biblie a stále môžete byť prorokom. Prvá paralipomenu, alebo kronická 29-29, strana 4-6-2. Počiatočné a posledné príbehy kráľa Dávida sú poznačené v dejinách vidca Samuela, proroka Nátana a v dejinách vidca Gáda. Nátan bol človek, ktorý sa pozrel do previnilej tváre kráľa Dávida a povedal, ty si ten muž. Ukázal prstom na ňa, ty si ten, ktorý zabil vojaka, aby zakryl to, že si spôsobil, že jeho žena otehotnela. Bol to veľký prorok, ale napísal knihu, ktorá sa nikdy nedostala do Biblie. Môžete byť teda Božím prorokom, bez toho, že by ste napísali autoritatívny, inšpirovaný spis, ktorý by bol zavrhnutý do Biblie. Nemusíte mať svoju knihu v Biblii, aby ste boli Božím prorokom. A nakoniec, najväčšie prekvapenie, nemusíte byť dokonca ani muž na to, aby ste mohli byť prorokom. Páči sa vám to, páni? Počuli ste, ako ženy zareagovali? Amen, povedali. V starej i novej zmluve existovali prorokyne. Debora, ukážeme ich na sudcov 4. Hulda, Anna z príbehu o Ježišovi a evangelista Filip mal 4 céry, ktoré všetky prorokovali. Skutky 21.9. Písmo hovorí jasne. Opakujem, poprvé, nemusíte mať svoj spis v Biblii, aby ste boli veľkým prorokom. Nemusíte byť prorokom biblickej doby a nemusíte byť mužom, aby ste boli prorokom. To, čo robil z Jána Krstiteľa najväčšieho z prorokov, hoci napísal jediné slovo z Biblie, bola skutočnosť, že Boh si ho vyvolil za proroka, ktorý pripravoval cestu prichádzajúcemu Mesiášovi. Na základe týchto 4 bodov vyvstáva otázka. Je teda možné, že skôr ako Mesiáš sa vráti po druhý krát, Boh povolá ďalšieho proroka práve tak, ako to urobil pred prvým príchodom Mesiáša. Proroka, ktorý nenapísal ani jediné slovo Biblie, proroka, ktorý dokonca by mohol byť ženou, ktorému by zveril také isté veľké posolstvo a poslanie, aké mal Ján Krstiteľ, a síce pripravať ľudí na stretnutie s Bohom a s prichádzajúcim kráľom. Nebolo by to v súlade s Božím zámerom, keby na konci vekov takto ešte raz oslovil svoje stratené deti? Za $450 sa každý môže stať prorokom. A teda poznáme rozdiel medzi falošným a pravým prorokom, medzi médium a prorokom. Dostali ste ich včasnícky materiál dnes večer? Ak nie, ešte ho dostanete. A tam máte 4 testy, skúšobné body, podľa ktorého poznáte rozdiel medzi pravým a falošným prorokom. 5. Mojžišova 18:21-22, strana 214. Rozlišovací znak číslo 1. Ako poznáme slovo, ktoré nehovoril Hospodin? Slovo, ktoré je prorok v mene Hospodinov a neuskutoční sa ani nesplní, to je slovo, ktoré Hospodin nevyriekol. Z trúfalosti to hovoril prorok, neboj sa ho. Nesplnilo sa to, čo hovoril prorok, to sú tie bulvárne plátky, zabudnite, to nie sú žiadni proroci. Znamená to, že keď sa niečo splní, že Pán Boh ho určite poslal?
5. Mojžišova 13. kapitola 1 až 3, strana 208. Ak povstane v tvojom strede prorok alebo snívač a označí ti znamenie alebo zázrak, ak sa ti splne znamenie alebo zázrak, ktoré ti predpovedal, ak ti povie, poďme za inými bohmi, ktorých neznáš a slúžme im, neposlúchaj slova toho proroka alebo snívača, lebo Hospodin váš Boh bude vás skúšať, aby spoznal, či milujete Hospodina svojho Boha celým srdcom a celou dušou. Ak sa aj splnia predpovede proroka, ale ak vás vedie proti Božej vôli, nechoďte za ním. A to je druhý rozlišovací znak. A pomôže nám odstrániť nesprávnych prorokov. Rozlišovacie znamenie číslo 2, Izajáš 8:20, k učeniu a k svedectvu. Ak nehovoria podľa toho svetla, potom nie v ich slovách žiadného svetla. To je otázka, ktorú si potrebujeme položiť. Hovorí a učí tento prorok podľa Biblie? Ak nie, môžete ho hneď odpísať. Ak nepríjma učenie Biblie, môžete okamžite škrtnúť, môžete ho odpísať, nemusíte ho brať vážne. Napríklad v 17. kapitole skutkov hovorí, čítame o tom, ako príde Pavel, ktorý má dar apoštolstva a proroctva a príde do Bereje, ale skutočný prorok dovolí, aby ho ľudia preskúmali. Prečítajme si skutky 17.11. Tunajší Židia boli šlachetnejší ako tí v Tesalonike. Prijali slovo s veľkou dychtivosťou a každý deň skúmali písmo, či je to naozaj tak. Dobre si všimnite, priatelia. Skutočný prorok nebude urazený, ak preskúmate jeho učenie. Skutočný prorok vás povedie bližšie k Biblii. Falošný prorok vás chce odviesť preč od písma. Je to veľmi jednoduché, ale Biblia sa stáva meradlom, neotrasiteľným základom duchovnej pravdy a učenia. Rozlišovací znak číslo 3, 1. Jána 4, 1 až 3, strana 271. Milovaní, neverte každému duchu, ale skúmajte duchov, či sú z Boha, lebo do sveta vyšlo mnoho falošných prorokov. Božieho ducha poznáte takto. Každý duch, ktorý vyznáva, že Ježiš Kristus prišiel v tele, je z Boha. Žiaden duch, ktorý nevyznáva Ježiša Krista, nie je z Boha. To je duch antikristov, o ktorom ste počuli, že príde. Ten je už vo svete. Pravý prorok bude zameraný na Ježiša Krista, bude vyvyšovať, oslavovať Ježiša Krista. Je zameraný na seba, alebo na Ježiša Krista. A posledný rozlišovací znak číslo 4, Matúš 7:15. Ježiš hovorí na 10. strane, dajte si pozor pred falošnými prorokmi, ktorí prichádzajú k vám v ovčom rúchu, no vnútri sú to draví vlci. Po ich ovocích poznáte, či vari obierajú strnia hrozno alebo zbodlačia fígy. Každý dobrý strom rodí dobré ovocie a zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie, ani zlý strom nemôže rodiť dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. A teraz je to ten rozlišovací znak, teda po ich ovoci ich poznáte. Je životný štýl v súlade s tým, čo prorok hovorí? Snaží sa viacej prejavovať ovocie ducha alebo dary ducha? A vždycky podozrievam, keď niekto sa mi snaží ukázať nadprirodzené prejavy, aby dokázal svoj dar proroctva. Je to ovocie ducha, ktoré je to, ktoré je rozhodujúce. Ako to povedal Ježiš? 4 neomylné rozlišovacie znaky, ktoré môžete aplikovať na každého. V zjavení sa hovorí, že Boh bude mať spoločenstvo v dobe konca, v ktorom sa prejaví tento dar. Môžeme vedieť nejakým spôsobom o tom, že niekto úspešne prešiel týmto štvornásobným testom, niekto, koho poslaním je podobne ako u Jána Krstiteľa, pripraviť ľudí na stretnutie s prichádzajúcim Mesiášom. Zoznámte sa teraz so ženou, ktorá od svojich 17 rokov, ktorá ďalších 70 rozkôr dostala od Boha 2000 videní a snov, ktoré trvali od 1 minúty až po takmer 4 hodiny.
Táto žena zobrala znalosti a rady, ktoré prijala z týchto zjavení a videní a napísala ich pre iných 5000 článkov, 26 kníh napísala do svojho života. 55,000 stránok rukopisu máme k dispozícii, viac ako 100 jej kníh v anglickom jazyku. Je to najprekladanejšia autorka všetkých vekov a najprekladanejšia americká autorka, či už medzi mužmi alebo ženami. Jej najvýznamnejšia kniha o kresťanskom života Cesta ku Kristovi bola vydaná vo viac ako 135 jazykoch. Svojím dynamickým vedením podnietila vznik hnutia, ktoré dnes ponúka najväčší protestantský systém vzdelávania a zdravotnej starostlivosti. Protestantská cirkev, ktorú založila, sa dnes nachádza vo viacerých krajinách sveta než ktorákoľvek iná protestantská cirkev. Jej myšlienky zaoberajú sa širokou škálou od vzdelávania, výchovy, zdravia, proroctva, výživy, kultúrnych, etnologických otázok, kreacionizmu a pôvodu života. Prečítam vám niečo od profesora Marka Nola z Wheaton College, ktorý napísal knihu, ktorá bola ocenená Škandál evangelikálneho myslenia. Mark Nol vysvetľuje, ako populárna predstava známa ako kreacionizmus, a síce teória, že Zem je stará 10,000 rokov alebo menej, sa rozšírila v našom storočí ako požiar od skromných počiatkov v spisoch Ellen Whiteovej, zakladateľky cirkvi adventistov 7. dňa, do svojej súčasnej podoby, ktorá prijímajú milióny evangelikálnych kresťanov a fundamentalistov po celom svete. Táto žena priniesla Ježišovo svedectvo, ktorým je duch proroctva, a svojimi spismi ovplyvnila myslenie celej evangelikálnej kresťanskej komunity vo veciach, ktoré sa týkajú kreacionizmu, čiže pôvodu života. Táto kresťanka začala svoju cestu ako členka metodistickej cirkvi. Bolo to skromné dievča, ktoré Boh povolal do prorockej služby a stala sa nástrojom pre vznik spoločenstva ostatku, ktoré dnes nazývame alebo je známe ako Cirkev adventistov 7. dňa. Bola to žena, plodná spisovateľka, duchovná vodkyňa Ellen Whiteová. Chcel by som dnes ukončiť osobným svedectvom. Andrusová univerzita, v ktorej areály sa odohrávajú tieto prednášky, má v mojom srdci veľmi vzácne miesto. Práve pred 24 rokmi som sa osobne stretol s Ježišom. Na ten deň nikdy nezabudnem. Bol to šedivý zimný deň a nikdy nie je šedivejší deň ako v Michigane. Stretol som sa na schodoch teologického seminára s profesorom, zápasil som s pocitom viny a on mi povedal: choď a prečítaj si knihu Cesta ku Kristovi. Tak som sa vrátil na internát, vytiahol z poličky malé vydanie tejto, brožované vydanie tejto knihy. Vyrastal som v kresťanskom prostredí, som 5. alebo 6. generácia kresťanov. Ale keď človek vyrastá v kresťanskej rodine, mnohé veci považuje za samozrejme. A potom príde možnosť prežiť niečo osobné, sami sa rozhodnúť. A tak som začal čítať túto útlu knížočku, dnes preloženú do 135 rôznych jazykov. A jej názov sa stal pre mňa naplneným proroctvom. Bola to pre mňa cesta, ktorá ma priviedla k Ježišovi, späť k Ježišovi. A preto ja v mojom srdci mám zvláštne miesto, zvláštny vzťah k tomu, kto napísal túto knihu. Knihu, ktorá ma priviedla k písmu, k evanjeliu, k Ježišovi Kristovi, ktorá mi pomohla pochopiť, že v každej knihe Biblie Boh ponúka večné priateľstvo, ak sme ochotní ho prijať. A ten pocit viny, strach a zahambenie, ktoré som prežíval dni a týždne, zrazu zmizol
vďaka tejto útlej knižke. Ako mladý človek som sa stretol s Ježišom Kristom. Začal som sa s ním stretávať každý deň. A poviem vám, ako sa s ním stretávať na našej poslednej prednáške, ako budovať reálne toto spoločenstvo s Ježišom Kristom. A to, čo chcem povedať, všetko toto sa začalo nad stránkami knihy Cesta ku Kristovi. Kto ju napísal? Správne hádate, Ellen Whiteová. A potom som začal čítať ďalšiu knihu, Túžbu vekov. Stala sa pre mňa Bibliou? Nie, nie, musím vám to hneď povedať. Nie je pre mňa Bibliou, v žiadnom prípade. Viete, čo ona hovorí o sebe? Ona hovorí o sebe, že jej spisy sú menšie svetlo, ktoré svieti k väčšiemu svetlu. Podobne ako mesiac odráža svetlo zo slnka. Nikto si nepletie slnko a mesiac. Biblia je tá dôležitá. To bolo jej zmyslom a jej poslaním. Priviesť ľudí späť k Biblii. Stala sa mi pre mňa Bibliou? Nie. Čítam viac, čítam iné knihy. Príďte ku mne domov, vidíte, koľko mám kníh. Čítam čo najviac, najintenzívnejšie, koľko len stíham. Ale čítam okrem Biblii a iných autorov aj ju? Áno. Pretože doteraz som nenašiel autora, ktorého knihy by mojej mysli a srdcu tak predstavili Boží hlas. Nikde na svete nikto tak nepredstavil Boží hlas mne jasno a zreteľne a naliehavo ako ona. Stačí prečítať si niekoľko odstavcov a zrazu tá naliehavosť, ktorá je u nej, vie stratených ľudí, mladých mužov, ženy, deti Ježišovi Kristovi. To je to, čo inšpirovalo ju a keď ju čítam, musím povedať toto svedectvo, tento oheň sa šíri aj do môjho srdca. Je pre mňa Bibliou? Nie. Je na rovnaký úrovni ako Biblia? Nie. Musíte v ňu veriť, aby ste boli spasení? Nie. Môže vám ukázať na Ježiša? Áno. Môže vám pomôcť objaviť hĺbku charakteru Ježiša Krista? Áno. Áno. Takže, viete, čo zistili druhí ľudia? Nikto neprišiel za mňa a nepovedal, Dwight, tomu nebudeš veriť. Sami si to preskúmajte, zistite, či prečítajte si a dojdete k svojmu vlastnému záveru. To je to, priateľu, čo chcem vám poradiť. Ja nie som jediný, kto niečo také prežil. Mnohí ľudia boli podobne ovplyvnení. Dokonca musím vám to povedať. Neuveriteľný výskum, ktorý bol prevedený, doktor Roger Dudley a doktor Desmond Cummings, mladší, robili výskum medzi 8200 členmi 193 zborov cirkvi adventistov v Severnej Amerike. A rozdelili ľudí z 20 kategóriách duchovného života. Jedna otázka sa pýtala, či čítajú pravidelne spisy Ellen Whiteovej. A výsledok? Neuveriteľný, šokujúci. 82% pravidelných čitateľov Ellen Whiteovej svoj vzťah s Ježišom označilo ako dôverný. Ale len 56% tých, ktorí nečítali Whiteovej, čo je rozdiel 26%. 82% pravidelných čitateľov Ellen Whiteovej ukázalo, že prežívajú istotu toho, že žijú v zhode s Božou vôľou, ale len 59% tých, ktorí ju nečítali. Viac ako 24% čitateľov Ellen Whiteovej boli zapojení do kresťanskej evangelizácie a rôznych činností služby, ako tí, ktorí nečítali. 82% tých, ktorí pravidelne čítajú Ellen Whiteovú, denne študovali pravidelne Bibliu, ale len 47% tých, ktorí ju nečítali. Čo je presne pravý opak vplyvu, aký majú falošní proroci na svojich nasledovníkov. Falošní proroci vás odvádzajú preč od Biblie. Ale tento výskum jasne ukázal, že čím viac ľudia čítali Whiteovú, Ellen Whiteovú, tým viacej si vážili písmo a študovali písmo.
Nech čísla prehovoria sami za seba. Z každej z 24 rôznych kategórií otázok vplyvu na duchovný život Ellen Whiteovej mali percento vyššie ako tí, ktorí ju nečítali. V závere bádatelia viedli toto. Málo kedy výskumná štúdia nájde dôkazy, ktoré tak jasne ukazujú na jednoznačný záver. V štúdii rastu cirkvi v každom bode, ktorý sa týka osobného prístupu alebo praktického prežívania duchovného života, tí, ktorí pravidelne študovali knihy Ellen Whiteovej, stáli vyšší ako členovia, ktorí učítali len príležitostne alebo nikdy. Spĺňa všetky štyri dôležité rozlišovacie znaky, o ktorých Biblia tvrdí, že ich treba stiahnuť na proroka? Áno, nepochybne. Ktoré sú to? Splnili sa jeho proroctvá? Súhlasí s písmom? Sústreďuje sa na Krista? Je kristocentrická? Je život tohto proroka v súlade s Ježišom? Pre mňa je to štyrikrát áno. Ale priatelia, musím urobiť pre vás to, čo iní urobili pre mňa. Jediné, čo môžem pre vás urobiť, je pozvať vás. Preskúmajte si veci sami. Prečítajte si niečo od nej. Rozmýšľajte. Položte si otázky. A dojdite k záveru. A musím povedať, že cirkev adventistov 7. dňa nikdy nepovažovala, aby tí, ktorí vstupujú do spoločenstva cirkvi, museli prijať spisy Ellen Whiteovej skôr, než by mohli byť pokrstení. To je cesta. Použite čas, ktorý potrebujete. Čítate bulvárne plátky, pozeráte sa na televíziu, počúvate rôzne predpovede médií. Preskúmajte si to, čo hovorí ona. A dojdete k svojmu záveru. Ja vám hovorím, že vás povedie bližšie k Ježišovi. Nie je Biblia, nie je a nebude Bibliou nikdy, ale Boh ju inšpiroval a poslal, aby viedla ľudí späť k Biblii, tesne pred druhým príchodom Ježiša Krista. Chcem ukončiť textom 2. Paralipomenon 20:20, strana 481. Nádherné zasľúbenie. Jošafát povedal, počujte ma, Judejci, obyvatelia Jeruzaléma, verte v Hospodina svojho Boha a obstojíte, verte jeho prorokom a bude sa vám dariť. V Biblii, ktorú sme študovali na našom cykle prednášok, v Biblii sme našli všetko, čo bude nám k prospechu. Ale Boh posiela aj svojich prorokov, nie aby priťahovali ľudí k sebe, ale aby celé ľudstvo pozývali k večnému priateľstvu s Ježišom. A pre kvôli tomuto priateľstvu Boh posiela svojich prorokov. Boh posiela prorokov kvôli priateľstvu. A prečo by sme mu teda nemali dôverovať? Pomodlíme sa. O Bože. Je vidieť, že si našim priateľom, pretože si nás nenechal v tme, v týchto udalostiach konca vekov, vo vesmiere, tesne pred príchodom tvojho syna. Áno, nenechal si svoje deti vo tme. A to je tak v súlade s tým, kto si, že túžiš, aby sme sa stali tvojimi priateľmi. A preto si nám poslal dar, veľmi pokorný, skromný dar, ktorý nám poukazuje na tvoje slovo. Slovo, ktoré sa stalo telom Ježišovi Kristovi a slovo, ktoré je napísané na stránkach Biblie. Daj, aby toto svedectvo Ježiša Krista bolo pre nás tým, ktoré nás vedie na každom kroku, každého z nás. Tvoje slovo patrí tebe, chceme sa ho držať a pomôž nám ho neopustiť, aby sme boli s tebou spojení až do návratu Ježiša Krista. Prosíme v jeho mene. Amen.